Ahojte, takže máme tu part 2 lezenie po týchto balíkoch a ako ste si mohli všimnúť, tak mám krokše, pretože som si ich omylom obula namiesto tenisiek, čo hádam moc nevadí. Aj keď mne sa celkom lepšie vlastne lezie s krokšami. A máme tu tajného hostia, nášho mladšieho brata, volá sa Andrej. A on nás strašne prosil, či by mohol s nami natáčať, tak sme mu to dovolili. Není ho to dobre vidieť, len bol tu čo už. A on nás extrémne že prosil, stále každý deň nás prosil, či keď budeme natáčať, môžeme natáčať. A tak, takže on má teda 7 rokov a strašne ho baví liesť a chce s nami robiť všetky challenge. Možno ho pridáme do nášho natáčaceho týmu, dá sa povedať. A má trošku lepšiu obuv ako ja, ale to nevadí, nuž. A bola tam s nami aj Mia a tá tam jedla kosti, ale to čo už. Ja idem prvá, pretože minule išiel prvý môj brat, vlastne Pepe. Budeme tu mať prezývky Pepe, Luci, Lucka, to je jedno, ako mi budú oni dva hovoriť. A Andy, alebo Andrej, alebo Andrejko, alebo neviem. A vlastne mne sa oveľa lepšie a strašne sa mi dobre on lezie teda v tých kroksách, pretože proste neviem prečo, aj keď by sa nemohol v tom liesť, ale no tak čo už. A vlastne my sme teda nedokončili tú poslednú challenge, tak idem mu dať. Ak by ste chceli, kľudne sa nás pýtajte na rôzne otázky a my vám na ne za radosťou odpovieme. Pichla som si niečo do prsta, ale našťastie to bolo úplne slabé, takže tak. A ja som to už ukazovala, čo má robiť, len som nemala kde chytiť, keďže tam tie balíky boli úplne že roztrasené. A už som bola hore a mal ísť úplne nakoniec, len ja som to už nedokončila, pretože sa mi nechcelo a som trochu zachrypnutá, kto si mohol všimnúť. Natáčali sme to dneska a dneska vám to aj vydáme, takže... A teraz ide liesť Pepek a niečo nám k tomu povie. Takže ja musím vyliesť, držím si mobil, pretože nemám vrecka, aby som na zips, aby mobil nespadol, tak si ho musím držať. Takže musím vyliesť, aby som to celé preskákal. Sorry, že leziem tak pomaly, ale dlho som neliezol, odkedy sme natáčali part 1. Tak už som hore. Hop, tu mi zavadzajú tie halúze, asi ich budem musieť dať dolu, to potom v off-screene spravím, musím vyliezť zase, s tým mobilom sa ťažko lezie, ale zvládol som to, mal som trošku špinavé tepláky a teraz preskačím až tam, nakoniec a potom pôjdem späť, ešte rýchlo sa otočím a idem naspäť. Hop, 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 hop. Už som tu. Teraz skočím dolu. Ajko teraz ide, Andy ide liesť. Skočí tam dolu. Andy nám k tomu niečo povie. Takže keď som to preliezol, tak lezem. Hop, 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 hop. Som tu, idem. Hop, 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 hop. Andy, ako sa ti liezlo? Dobre. A vlastne tu už je Andy a teraz ide Pepe. No vlastne ide kamerovať, tak. A vlastne kameruje. Ja kamerujem a moja sestra Lulu ide skakať. Ešte som im tam ukazoval, že jak to má preskákať, aby to dobre preskakala, no už ide na to. Inak hovorili sme v polke videa, keď sme to natáčali, to nie je originálny dubbing, tam bol iný dubbing, ale sme to predabovali, tak som tam hovoril, že ten originálny dubbing tam nedávame, že aj tak to dabujeme. Že aj tak robíme iný dubbing, takže to bolo úplne zbytočné, že sme tam rozprávali. Som jej hovoril, nech skočí
úplne dolu z toho balíka som jej tú challengeku dal znova a dal som jej to tak, že nech znova skočí. A aj skočila. Ale z nižšieho. Ale z nižšieho, to nevadí, to sa aj tak počíta, že je skočila. Už ide skáchať. Pozrime sa na ňu. Krasavicu na Dunaji. Jak pekne ide skočiť. Trošku sa bojí, trošku váha, kúka po mne. Rozmýšľa, ako zeskočí. Spadla, poviem to na rovinu, úprimne spadla. Normálne sa zhúkala, zridala a zašpinila z tepláky. Ale rozmýšľa, jak to spraviť. No. Rozmýšľaj. Môj brat jej to išiel ukázať, Andy. Išiel za ňou. Rozmýšľala, či skočí z väčšieho alebo z menšieho. Potom som išla na to s menším a dala som to, takže pohoda. Potom išla s menším a zoskočila. Ale spadla do toho, neviem, čo to tam ani je. To je tam, no, to je jedno, čo to tam je, ale spadla do toho hlineného sena. A zašpinila si tepláky. Mala ich totálne blatové, ale to nevadí. Pre video a pre fanúšikov urobíme všetko. Jako pekne tam sedela. Jako pekne sa zrídala. A čo, tak akože nie každý dokáže skočiť z takej výšky. Bolelo ma koleno, ale tak ako hej, čo by som pre vás neurobila. Spravila, takže pohoda. Teraz musí vyliezť znova, len sa musí napiť. Tam ešte pila, som robil krásny záber z toho, ako pila. Ale nevšímajte si to, ako Andy natáčal, pretože nám jeden záber skazil. Tak to si nevšímajte. A ten záber sa už nedal napraviť. A ten záber sa už bohužiaľ nedal napraviť. Tak Jediné, keby urobíme celé nové video, tak sa vám ospravedlňujeme. Akože mohli by sme to zostrihať, ale... Mohli by sme to zostrihať, ale bolo to ťažké a nemáme teraz moc času. Ešte sme tam potom ukazovali, ako Lulu vyšla na strom. Sme to ukazovali zblízka. Na konci videa. No tak pred koncom. Som jej dal challengeku, že nech vylezie na strom. Som jej tam povedal, že vylez na strom pre fanúšikov. Andy sa tam medzi tým hral s fľašou, hádzal ju a blablabla. Potom vyliezol za nami, keď som jej zadával ďalšiu challenge. A Andy sa tam pekne vyliezol a ja som jej zadával ďalšiu challenge. No vlastne tu už nám išiel dávať challenge. Andy, sa mi zdá, že dával teraz challenge. A vlastne teraz idem ja s mojim bratom a Andy nám zadával challenge. Takže tak, Andy to snažil sa natočiť, lenže bohužiaľ mu to moc nešlo, keďže on nevie ešte natáčať. Skazil nám to tento záber, akurát čo ide. A tak ešte sa to len učí, je malý, má proste 7 rokov. Takže čo od neho chceme, keď my sme od neho, ty kokos, brat je od neho o 11 rokov a ja som od neho o 3 roky staršia. Takže tak. A tu už sme šli dolu, lebo sme museli tam urobiť kliky. Áno, zadal nám takú challenge, že nech urobíme kliky a nech potom zaskočíme dolu a urobíme, no naopak, nech urobíme drepy a potom nech lezieme dolu a urobíme kliky. No, bolo to akože ťažké challenge. Bolo to trošku ťažké, ale dali sme to. A taktiež aj tento záber trošku skazil, pretože skočil dolu a dal mobil úplne na zem, aby bola vidieť čierna obrazovka. Tak, vidíte, no. Potom som ja išiel zadávať tú challengeku s tým stromom. Sa mi zdá, že v tejto časti, jak sme vyliezli hore, sme sa tak bavili, že mohli by sme ísť na ten strom. A ja som to zblízka sme to natáčali, nebolo to natáčané z balíkov. Sme to natočili zblízka, ako tam Lulu vylezie. Lulu, ktorá má fóbiu zo výšok, som donútil vyliezť pre vás na strom. Ešte som jej tam povedal, že nechceš vyliezť vyššie. A asi pred týždňom sme mali taký zážitok, že ona fakt vyliezla vyššie a nevedela zliezť. Ale nakoniec zliezla.
tu som už vlastne išla dávať poslednú challenge, až potom sme šli liezť na ten strom. Vlastne to bola posledná challenge na balíkoch, ale samozrejme to není posledné video z týchto challenge. Tých bude ešte, dáme part 3 a končíme. Kto bude mať najviac bodov, tak ten prehral a budeme sa snažiť čo najviac padať, sa dá povedať, že proste keď už nebudeme vedieť udržať rovnováhu, tak to necháme spadnúť sa a tak, aby to bolo ľahšie. A vlastne tu si už popravoval Pepe Konáre a vlastne už tam šiel. Ten balík, na ktorom teraz stojí, sa trošku prepadáva, pretože proste je to ako prepadavý piesok niekedy. Vážne. A vlastne teraz išiel už naspäť. Ako chcel, mohol ísť naspäť, to je jedno, ako idú naspäť. Tak, tu už šiel a už tam... A vlastne tu už sme išli. Tu už šiel Andy. A jak Andy už išiel, vlastne Andy už bol skoro na konci, no a už išiel naspäť. To bolo úplne jedno, aj pôjdu naspäť, ale proste hádam nejak naspäť. Andy to dal takou cestou, ako prišiel tam, takže to je pohoda. Potom sme šli už asi na ten strom, sa mi zdá. Toto video dabujeme, takže keď to bude zlá kvalita, tak sorry. Nemám mikrofón. Presvedčil ma, či ideme na strom. Tak nakoniec, hej, no. Išiel ma na to, ako idem vyliesť. Keď som že absolútne nechcel, tak akorát tedy ma musel donútiť vyliesť na strom. Takže už ma donútil vyliesť na strom, takže tak. Akorát ani nie, že donútil, ale proste išla som tam. Vlastne tu už som tam skoro bola, nebolo som si istá, lebo som dlho neliezla. Takže tak. Ja som raz bola, viete, ako je to tutaj zákrutka, tak úplne až tam hore. Takže tak, a už som bola hore a išla som dolu. Za chvíľu. Môj brat sa ma ešte pýtal, ako chcem zliesť, lenže to nevedel, že už to viem konečne. Takže tu už som pomaličky zliezala. Oprašovala som si kolená, pretože som ich mala špinavé. A vlastne tu už som bola skoro dole. A no, nebola som si tým istá, ale tak, no, nejak som zliezla. Zliezla som akože docela divno, ale zliezla som, takže tak, no. A vlastne to je koniec, takže tak. Prepačte, že náš brat nám skazil tie zábery, strašne ma to mrzí. Na budúce video bude lepšie, budem kamerovať ja, keď budeme natáčať s našim bratom a čaute.